Teraz otváram k tomuto bodu rozpravu. Páči, pán poslanec Pavel. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dostali sme návrh na voľbu hlavného kontrolóra nášho kraja do kandidátov. Súčasného kontrolóra doktora Vojtecha Farkáša poznáme podľa výsledkov jeho práce za posledných 12 rokov. Druhého kandidáta, pána inžiniera Ľubomíra Hudáka, nepoznáme tak dobre, ale poznáme tiež jeho prácu minimálne z kauzy Otto Žarnaj. Nedá mi, aby som predtým, ako pristúpime ku voľbe, nepripomenul kontrolu, ktorá bola vykonaná v obchodnej akadémii na Polárnej ulici 1 v Košickom minulého roku. To spomínal už aj pán kontrolór. Pre poslancov, ktorí kauzu nepoznajú, uvádzam len, že na základe podnetu magistra Otta Žarnaja, v tom čase predsedu rady školy a učiteľa obchodnej akadémie na Polárnej ulici, ktorý v máji 2013 žiadal o prešetrenie finančného hospodárenia školy v súvislosti s vyplácaním mesačného paušálu za právne služby v rokoch 2011-2012 a do marca 2013 bola na obchodnej akadémii vykonaná kontrola. Presnejšie boli tam dve kontroly. Tú prvú vykonala kontrolná skupina. Prvýkrát v novodobej histórii Košického samosprávneho kraja bol obídený hlavný kontrolór a kontrolná skupina bola menovaná predsedom Košického kraja. V kontrolnej skupine bol členom aj inžinier Ľubomír Hudák. Táto kontrola nezistila takmer žiadne porušenie zákona. Kontrolná skupina konštatovala, že v roku 2010 a 2012 bol na škole dodržaný formálny postup pri zadávaní zákazky na právne služby ustanovený v smernici číslo 4/2007 o verejnom obstarávaní. Ďalej konštatovala, že získala primerané uistenie, že právne služby boli poskytovateľkou v škole poskytované a nie je spochybnený nárok na vyplatenie odmeny dohodnutej v zmluvách o právnej pomoci. Nechcem zachádzať do väčších detailov. Celkom opačný výsledok, ako bol výsledok tejto kontrolnej skupiny, ktorej členom bol inžinier Ľubomír Hudák, bol zistený pri opätovnej kontrole na základe rozhodnutia zastupiteľstva kontrolórmi útvarov hlavného kontrolóra. Na základe správy hlavného kontrolóra bolo preukázané, že nárok na verejné prostriedky advokátske bol nehospodárne použitý, a to v plnej výške 12 000 eur, a že bol viacnásobne porušený zákon v súvislosti s poskytovaním právnych služieb. Bolo zistené, že škola uskutočnila v roku 2010 a v roku 2012 výber dodávateľa na právne služby. Kontrolórmi útvarov hlavného kontrolóra boli zistené viaceré porušenia zákona o verejnom obstarávaní. Verejné obstarávanie na právne služby bolo vykonané netransparentne a zadané vopred vybranému uchádzačovi. Advokátka neurobila v niektorých mesiacoch ani jeden úkon a škola jej vyplatila sumu 5900 eur. Škola porušila zákon o štátnej správe, školstve a školskej samospráve, zákon o rozpočtových pravidlách verejnej správy a finančnú disciplínu uvedených v sumách. O činnosti pána inžiniera Ľubomíra Hudáka sme boli tiež informovaní v správach hlavného kontrolóra. Chcem povedať, že všeobecne platí, že kontrola je opodstatnená vtedy, ak je zabezpečená nestrannosť a objektívnosť kontroly. Po skúsenostiach, ktoré máme s pánom inžinierom Ľubomírom Hudákom, nie som si istý, či dokáže zabezpečiť nestrannú a odbornú kontrolnú činnosť na otvore hlavného kontrolóra a efektívnejší a účinnejší systém kontroly, ako nám tu prezentoval. Ďakujem za pozornosť. Pán poslanec Trnka.